Dámy a páni, a prišla aj do programu 2007 Slovensko udalosti emócie Vierka Berkyová, tretia slovenská superstar. Dobrý večer, prajem. Blahoželám v mene všetkých divákov tohto programu, Viery. Ďakujem ti, Vierka. Vyzeráš byť už taká neuveriteľne uvoľnená pred tými kamerami. Tebe to proste sekne pred televíznou kamerou. Neviem, posúďte to sami. Tak ja to posudzujem, takže áno. Tak prosím ťa, ty si tam odznelo v tom príspevku jedna vec, že teda okrem beatboxu a tak ďalej. Prosím ťa, keby si mi tu spravila taký šnelkurs beatboxu, dá sa, ja viem, som starý 40-ročný vykopávkoš, ale dalo by sa to tak narýchlo, niečo z beatboxu? No, keďže sú za chvíľu Vianoce, tak to môžem uskutočniť pre teba. Prečo? To je čo, ako vianočná záležitosť, ten beatbox? Ale je akože darček pre mňa, hej? Dobre, no tak skús, poď do mňa. No, takže skús. To ti ušlo? Či... No, tak toto nie. To Ale je prvý zvuk, ako? Áno, to je prvý zvuk. Ako? Ako šampanské, keď sa otvára, hej? Áno. To poznám už roky. Dobre som išiel? Áno, takže, áno, toto bolo okej, takže... A? Počkaj, ja idem takto, aby som sa neopul. Tak? Niečo v tom duchu? Áno. Takže vlastne beatbox je... Chytám sa? Áno? A daj ti teraz také nejaké soličko. A to je astmatická časť. Beatbox v podaní Vierky Berkyovej. Vierka, ja som veľmi rozmýšľal. Dobre, ty si mi dala teda taký darček. Šnelkurs beatboxu. Na Vianoce chcem ti aj ja dať darček. Ty si dostala strašne veľa plíšákov, ja to kvantitou nedoženiem. Takého veľkého si ale ešte nedostala, uznaj, nie? Čo? Takže toto je zase od nás a od tohto programu a odo mňa vianočný darček na Vianoce. To je nádherný darček.